V nasledujúcej videoukážke sa oboznámime s prácou v programe Super Anti-Spyware. Tento program je veľmi užitočný na zisťovanie rôzneho škodlivého softvéru, ako sú rôzne spyvery, advery alebo malware. Je veľmi užitočné alebo doporučované kontrolu počítača robiť po nabútovaní systému v safe mode, samozrejme po aktualizácii vírusovej databázy. Po nainštalovaní programu program spustíme a otvorí sa nám nasledovné uvítacie okno. Scan for Computer slúži záložka na samotné skenovanie počítača. Schedule Scanning slúži na zadanie času spustenia skenovania. Check for Updates je aktualizácia databázy a samotného jadra programu. A Preferences, kde si môžeme nakonfigurovať správanie programu počas kontroly, prípadne jeho spustenie so systémom. Po aktualizácii databázy prejdeme teda k samotnému skenovaniu počítača. Čiže vyberieme záložku Scan your computer. No a následne môžeme teda vybrať, ktoré logické disky, externé disky a podobne sa majú skenovať a akým spôsobom, teda rýchlym skenom, doporučeným kompletným skenom alebo nakonfigurovaným spôsobom skenovania. Doporučuje sa robiť pravidelné skeny, trebárs raz za týždeň rýchly sken a raz za mesiac urobiť kompletný sken celého počítača. My si teraz urobíme sken rýchly, čiže vybereme Perform Quick Scan a odklikneme, samozrejme vybereme, ktoré logické disky chceme kontrolovať, čiže v našom prípade je to C a D a dáme ďalej. No a tu vidíme, že tu vlastne už nastáva samotná kontrola, kde najskôr sa kontroluje teda operačná pamäť, kontrolujú sa zápisy v registroch a samotné teda súbory jednotlivých programov, respektíve súbory uložené v úložisku. V priebehu skenovania samozrejme, pokiaľ sa s počítačom, respektíve s prístupom na internet a surfovaním, respektíve sťahovaním dát nezaobchádzalo opatrne a bezpečne, môžu sa vyskytnúť rôzne zápisy, ktoré program teda odhalí a ku koncu skenovania ponúkne rôzne alternatívy, či už uloženia do truhly, respektíve vymazania. Samozrejme, k jednotlivým zápisom je možné pozrieť si presný proces, ktorý daný zápis obsahuje. My teraz preskočíme túto samotnú kontrolu. Tu teraz vidíme počas kontroly už teda napadnuté zápisy v registroch a takisto napadnuté súbory uložené niekde na disku. Tu máme výsledok kontroly
a jednotlivé teda škodlivé softvery, ktoré Super Anti-Spyware program odhalil. Samozrejme môžeme skontrolovať jednotlivé zápisy v registroch, prípadne odškrtnúť vymazanie daného zápisu. A po kontrole teda potrhneme ďalej. Samozrejme pýta sa nás, či sa má reštartovať počítač, nakoľko počas reštartu sa odstráňa tieto zápisy. Dáme áno a kontrola je na konci.